Vážený pán riaditeľ, milý pedagogický zbor a drahí žiaci, taktiež majstri. Dnes je 30. apríl a ako všetci dobre viete, v tento deň je taká tradícia, že sa dievčatám stavajú máje. Keďže aj my na našej škole máme dievčatá a pani učiteľský, tak sme sa rozhodli zachovať túto tradíciu a postaviť máj. Takže vám prajeme príjemnú zábavu a dúfam, že vám nespadne na hlavu.